Čaute ľudia, nachádzam sa v Čankove. Čankov? Nachádzam sa v Čankove pred jednou ikonickou garážou. Toto proste keď vidíte, teraz je to má možno neviete, ale toto je ikonická garáž. Nachádzam sa totižto pred garážou človeka, ktorý je administrátor Zetor klubu na Facebooku. Taktiež autor, alebo teda človek, ktorý má veľmi úspešný kanál na YouTube Old Machine from Czech. No a otvorím dvere, keby ste ešte nevedeli podľa týchto indícií. Takýto traktor, to už musíte vedieť. Tento traktor musí veľa ľudí poznať. Tu je 17-ročný Filip, traktorista, ktorý má skúsenosti ako 40-ročný. Filip. No tak, 2 hodiny sme tu inak, už som tu 2 hodiny. A to som došiel iba kúpiť jednu motorku, z ktorých nemám videjko, ako sme nakladali motorku. A plus ja som Filipovi doniesol disky, 30-ky na tento traktor. Disky. Teraz tu má 34, že vraj je to vysoké, je to vysoké. No takže pôjdu tam menšie, no inak tento traktor to je mašina. Toto ľudia, toto je poctivá renovácia. Zasvietím si. No. Dáme si taký rýchlo kurz poctivej renovácie. Ako spoznáte poctivú renováciu? No, hliníkové diely. Keď vidíte, že hliníkové diely nie sú vo farbe motora, tak to je máte prvá indícia, že je to poctivá renovácia. Keď vidíte, že trúbky vzduchu sú pozinkované, to je ďalšia indícia, že to je poctivá renovácia. Keď vidíte zvod výfukový v žiarovzdornej čiernej farbe, to je ďalší znak poctivej renovácie. Šrobiky, keď ich vidíte, že majú pozinkované hlavičky, nie sú zastriekané, to je ďalší znak poctivej renovácie. Proste toto je poctivá renovácia. Nie len šplechnuté farbou. Krytky ventílov. Pekne, hliník. Že Filip? Tak. Čo by si povedal o tomto traktore? No je to môj druhý traktor tejto rady, ktorý som robil. 72. Vlastne kúpil som to v septembri minulého roku. Pred septembrom asi. Uh-huh. No a vždy som chcel taký traktor s turbom tejto rady, lebo sa mi to celkom páči, ako je to odlučené, aké to má tvary a aké to je veľké, takže tak. Vlastne robili sme od prednej nápravy motora stredový čas, predný náhon, vývod na predok, násobič, prevodovku, hydrauliku, portál, menil sa diferák. Všetky ložiska, všetky kufera. Takže tak. Čo povedz, takže čo obnáša? Čo to obnáša, keby chcel človek si dať turbo? Veľa turbo peniazdy. Do 72. Veľa peniazdy. Čo má tak začať prvé zháňať? Z vody. Výfukové sacie a turbo. Samotné. Výfukové z vody. Potom asi zo 77, nie? Áno, turbácky alebo 73. Čerpadlo asi tiež 77. V podstate dá sa prerobiť aj originál, čo tam je 72. Uh-huh. A treba riešiť tieto dve veci. Prívod mazania, prepad mazania. Originál to majú tu v prsiach, vyvrtanú dieru na prepad oleja. A dá som to spraviť do bočného, ako ukázať. Som spravil asi toto trúbkou, to ešte tak len nie je to ani nastriekané. Toto trúbko vlastne ide prepad dole do bočného vietra. Prívod mazania, to ide od čerpadla alebo od niečo? Odtadiaľ, priamo od vývodu. Uh-huh. Sem ešte príde výmenník oleja, alebo možno chladiť ešte, neviem. Jasné. A vlastne tieto dve veci, toto je potrebné veľmi. Uh-huh. A turbo z vody.
Kondensácia z vody, výfukové z vody. Samozrejme, dá sa to spraviť aj iné, ale to už je taká nepovedaná. Turbo závie sa tam nedá dať. Dá sa tam do všetkého, čo len chceš. Z kamióna. No už záleží, že ako to... A turbo je z čoho? To je čo? To je... Originál 77 je turbo C1403. Mhm. A vlastne ide o to, aby boli vložky a piesty turbácké, aby boli trojkružok piest. Mhm. A potiahnuté teflónom kvôli tej teplote. Ešte sa zvyknú meniť aj hlavy. Jasné. Ale ja som tie hlavy nemenil. Výfuk je to takýto elegantný. Aha. Veľmi pekný kus. Tu ešte k nemu. To vlastne ide o turbo. Jasné. Flexy. No, ja už som si teda tento traktor pozeral dlho. Je to fakt poctivá robota. Vlastne tu sa robil rozvod vzduchu na predný náhon, pridanú na predný náhon uzávierku. Násobič vlastne všetko ovládané vzduchom. Tu sú pneumatické válce. Tam sú pneumatické válce, ktoré to všetko ovládajú cez elektriku. Vlastne tam je starý tlak vzduchu z jednej strany a z druhej spúšťa. Takže vlastne predný náhon uzávierka. Toto vám tam hodím v nejaké Filipové videá odkazy, kde tieto veci vysvetľuje. Podrobne, koho by to zaujímalo. Koleso, predné koleso ako zadné na 25-ke. Nádržka plastová, plaváčik. Všetko. No, tuto budete vidieť tie pneumatické válce. No toto je jednoducho, toto vidíte, toto je poctivá robota. Ste idete a vidíte tam pozinkované hlavičky šroubov. To máte znak toho, že tá vec bola dole, tá vaňa bola dole. Ste, není to len šplechnuté. Takže. Zatiaľ to je len tak na hrubu, tie hadice tam poukladané, takže no. To ešte bude. Štarter redukovaný. No, reduktorový štarter. Kopa káblov. Filipko si povymýšľal všeličo. Rádio. Sa nebude vidieť. Si vymyslel všelijaké prepínače. Kolotočárske. Čo tu budeš zapínať? Aj tu budeš zapínať tie uzavierky a tie veci. Aha. Áno, že týmto otvoríš tie pneumatické ventíly. Prístrojovka, nový typ. Repráky, rádio, šíbe. To je ešte tam tak zatiaľ. Ešte nie je čo ľudia, ne? LED rampa, tá sa ešte bude posúvať vraj. No zadok. To rampa sa tam rozvádzač, trojsekciový, na tri sekcie. Vlastne toto je aretačná plávajúca. Druhá je tá normálna poloha, to je vlastne nakypovanie lečky, vonkajší okruh, hydrauliky. Uh-huh. Toto je spiatočka, to má každý traktor, to sa nehalo pôvodné. Vôbec toho hydraulika sa robila. To stačí jedna spiatočka? Jasné, núka. Vieš to, keď točíš hydromotor, aby si nemusel cez celý okruh. Ja, jasné, to je iba kvôli hydromotoru. No, potom sa dávali tieto španováky už z novejšej rady, pomocné piesti, ako som hovoril. Šponováky sú už z tej 73-ky, čiže už dávané druhé. Takže tuto máš dva piesty, pomocné a vo vnútri je ešte ďalší. Takto by to malo žiadne okolo 2700-3000 kg. 2700-3000 kg. No tak nejako píšu. Zetorík. Toto ťahlo. Veľmi pekne. Sa robilo, teda nerobilo, ale to som kúpil z dovozového traktora. Vlastne to je také, že takto chytíš a zodvihneš na dieru, ako chceš. Praktické. Dáš ho ti kedy dole. Takže tak. Praktické, no. Ešte má aj fóliu zo spodu. Vidíš tam je, to je ona, odlučnenie. Odlučnenie, no. Hm, je to vymakané. Blatníky, to sme kupovali. Blatníky nové, autolak.
Tu ešte bude tá nálepka, nie? Zetra. Ešte bude hore. ŠPZ-ka hore. Alebo možno si ešte raz myslíš. Rádio. Aha. No, tam je rádio. Ten panel, tam sú vlastne tie tri páky na ovládanie sekcií. Čo tu máš také, že čo nikto nemá? Čo si ešte nikde nevidel? Čo som ešte nikde nevidel? To je veľmi dobrá otázka. Aha. To je to svetlo. Akože u jedného pána som to videl, musím povedať, že som sa inšpiroval troška inak tomu spravené. Uh-huh. Ale neviem, som zobral napríklad tieto plechy krycie, to som si vymyslel, jasne. Ja aby som, lebo tu sa zvykne zadračal no, mne, keď sa nastupuje. No. Som si vymyslel. To je antikóra. No. Neviem, čo také ešte. Klimatizáciu idem ešte dorábať, tak uh-huh. To asi neviem, to dosť malo ľudí. Čo to obnáša klíma? Klímu dorobiť. Sem pôjde jedno servočerpadlo, alternátor pôjde nižšie, sa bude vlastne posúvať. Klímový kladič, kondenzátor, výparník, ovládanie, ventilátor. Tak kopec veci. Kopec veci. Pôjde to. Uvidíme. Čo ti nejde? Mne nejde napasať klíma, potom ti dojdem to dať opraviť. Dobre. Keď to budeš mať naštudované. Ale možno to není len kladivo, neviem. No tak veľmi pekne, no. Tak tento príbeh tohoto traktora môžete sledovať na Filipovom kanále Old Machine from Czech, alebo kto nevie čítať ako počuje, či písať ako číta, tak Old Machines from CZH. Ja vám to tam hodím aj do popisku videa, aj všade jednoducho. No, takže tak, toto je vstup z Filipovej dielne, z Filipovho kráľovstva. Fakt, že 2 hodiny sme tu kecali aj s ním, aj s jeho dedom. Chodiaca encyklopédia, čo sa týka traktorov. Filip má veľmi perfektne našlapnuté na svojich 17 rokov, ako nechcem ťa teraz nebuď zónej potom namyslený, alebo čo. Ale tak je to tak, jednoducho. Admin skupiny na Facebooku, Zetr Klub. Asi najpopulárnejšej zetrátskej skupiny. 16 000 členov. Sú tam nejaké pokusy, nejaká žienka mladá si tam založila skupinu. Ako, ale nemá takú popularitu ako Filipová skupina. Takže sledujte, odoberajte aj Filipa. Popozerajte jeho videá. Aj keď teda myslím si, že veľa mojich divákov tento traktor dôvere nepozná. Pozná ho asi celý YouTube, celý Facebook. OK. Čaves. Dobre, majte Filip, sa. Filip, volá čo povedz. Majte sa. Ukončujeme video.